to berkánka. Natočila? Hej, ale čo to zase robí ona spredu a... No, tak chod natočiť ešte. No veď zapni iba ten vrchný gombík. No. Ne, veď nevadí, bež tam. Vyšiel. Poľnohospodárske družstvo Sokolce sa rozprestiera v podunajskej nížine, obilnici Slovenska na 6900 hektároch poľnohospodárskej pôdy. Chová vyše 2000 kusov hovädzieho dobytka a cez 9000 ošípaných. Ale nie, nebojte sa, toto video nebude o poľnohospodárskom družstve. Toto video bude o zraze 31.8.2024. Inak asi aj tak budeš musieť jedného dňa dať do kože, lebo táto látka to je hrozné. Dobre. No, oni by si mal zakázať ľuďom, ktorí sú nakrémovaní, vchádzať do auta. Dobre, zakážem. No ale prosím vážne. Ale veď dobre, veď. Tuto ostali také flaky, to nejde dole. Sokolce, to je Nitriansky kraj, 81 km. Áno, 59 minút. 57. No. Máme nastavené. Pozri trasu, ak tam ideme cez Veľký Medier, tak je to ono. No jak to mám pozrieť? Hop. Nejaká trasa tam je, Dunajská Lužná. Veľká Rača. No, Dunajská Streda. Mal byť niekde Veľký Medier. Ale toto takto blbo ide. Veľký Medier, je to tam. Na Veľký Medier. Tam sú tie jazera. Tak štartujeme. Že to tu nevidím, to video. No ja tu rád papám. To nevadí, že papáš. Nie, kochať som sa nezdiť. No, ideme na výlet. Ideme aj nahrávať video do Sokoliec. Sokovie. Sokolce. Na zraz tuningový. Anka včera upratovala auto. Auto je jak cukriček. Dlho si ho robila? 2 hodiny. 2 hodiny? Aj viac. Aj viac? Dobre. Na slnku. Spotená som bola, viete si predstaviť aj kde. A inak minulé to čo malo byť? Čo? Keď sme išli s Katou za tebou, čo si skoro nabúral do toho auta. Jakže nabúral? Že mám tam nadjazde. Stále turuješ, jak šalený. A Čo ti vôbec? ten Oni vletel do cesty. Vôbec ne. Som ti zabudla
vedľajšie, či ako? Nie, on bol vo vedľajšom kruhu. A No. ty si bol v tom hlavnom a ty si chcel zamachrovať, si pridal a on ti vtedy odbočil. Ja aj to A on išiel pomalšie ako ty. Tak to A bolo asi si náhoda. musel zabrzdiť a my boli za tebou v tom aute, to vyzeralo, že ideš na povrat. Ale ja som nemal také nič. No a som hovorila, že musím ti trošku žalúdok vyčistiť. Aby si takéto hlúposti nerobil. Ale ty mi žiaden žalúdok nemusíš vyčistiť, lebo ja žiadne také veci nerobím. Priznaj sa, priznanie je poľahčujúca okolnosť. To isté. Ja som nikdy nič takého nespravil. No tuto sa napojíme na našu slávnu diaľnicu Čiernovodskú a pojeme po diaľnici a príjazd máme za 57 minút 78 km od nás. Budeme aj dronovať. Zobral si všetko? Zobral. Nezabudol si nič? Nezabudol. Hlavu som si zabudol. Hlavu si zabudal. No. Strašné. Ideme si zaspievať. Anka, ty vieš spievať? Neviem, iba keď mám 2 promile. A akú pesničku máš najradšej? Ja iba naše klasické slovenské. Elanovky? Ja. Kráľovna bielých tenisiek. Bože, no vyskočím z auta. Čo viac môžeš chcieť? Natočím ti video, ako ideš v ňom, v tom aute čiernom, rýchlo a červenom. Skús pridať na maximum. Poďme tak spievať takú nejakú pesničku. Tak skús. Nejdem spievať, ja ti viem vytvoriť pesničku a zaspievať ti neviem. Ale musela by som ju písať. No. No, takže. Vieš, čo som si všimol? Že často hovorím v tých videách také slovo, že takže. Musím sa vyvarovať tomu, aby som nehovoril Všade používaš mojich priatelia. milí moji verní. Ale to aj iní youtuberi majú také, že hovoria, ja neviem, ahojte priatelia. Tá chobotnička, čo je tam. Ahojte priatelia. A tak, no, každý má nejaké iné. Ja mám milí moji verní. A je čas sa predstaviť. Toto. Ja som Anka. Anka. A Anka, jaké máš záľuby? Anka je kapitánka. Anka je, áno, Anka je kapitánka. Ešte nikdy nešoferovala loď, ale nevadí. Ale má kurz spravený, ale nechce Ne, ja som povedala, že nebudem šoferovať loď, keď sú tam cudzí ľudia alebo naše deti. Jedine keď budeme sami dvaja. tak si to A vyskúšať. poďalšie som ti hovorila, že daj už konečne urobiť tú selvu, lebo na tom Pumančiku to bude určite jednoduchšie sa to skôr naučiť a potom ísť až na väčšiu loď. No, A totižto ja som sa učila na závesnom, teda na lodi so závesným motorom a my máme zabudovaný, kde je to trošku zložitejšie. no a keď sa naučíš, tak niekedy môžeme ísť aj tak, že dve loďky, že ja s jednou a ty s druhou. A k čomu by to bolo A dobré? ja ťa budem natáčať. A Anka kapitánka. Dobre, 10 ľudí zoberieme spolu, hej? No. Ty 5, ja 5 hoďme. No, ja môžem 6 ľudí. A ty tiež nejakých 5, takže bude nás koľko?
bolo krásne. Zatiaľ je koľko? 21,5 stupňa hlásených. 21,5 stupňa je u nás v aute, Je v aute. 29. Vonku je 29. Ale A čaká nás nejakých 35. no vidíme, jak to tam zvládneme. Budeme tam dronovať. Budeme aj súdne byť z autom. Čo tu máme? Itt a sapkában senki nem mondja, hülye gyerek vezékő, valamint megcsísztanak. Na, 130,7 decibel. Egész jó. Régen ennyivel egy üveges csináljuk a 132. Látják? Dobre, babulo. Tam dozadu. Kde? Aha, dobre. Ja si toto tu natočím. No. Próbál a 61 számot így. Takže, čo tu máme? No, nejaké pekné auto. Zmávacek. Mustang. Na, próbáljuk így frekvenciával, mit csinál? 130,7 és itt a... Jó, ne erőltessük, szerintem elfogyott az akkumulátor, tehát 130,7 decibel. Čau. Čakáme ešte autička, že? Nech dojdu. Nagyon kicsi erősítővel egész jól teljesít. Jó.
ešte. Poď ešte. Super, díky. Köszönöm szépen. Arra voltam kíváncsi, mert elég sok sport, meg ilyen autókkal vettünk ilyen 5-6 lóerő. Egyszerűen nem érzem benne azt a... Egy Mustang nem fog a 2,5 tonnájával az életben úgy menni. Érted? Most mellé áll például a szaros 1-2-essel, és így tud elmenni előle. Már annyira nehéz. Na ebben van szerintem egy kis kraft. És külön gyárilag, de nem gyárilag, külön rendszerre lett ráépítve. Jó, hát ezt érdemes megnézni, tehát nem kerámia katalizátor, hanem fém katalizátor, de benne van, tehát nyugodtan átmehetsz osztrákba, vagy bárhova, nem fognak érte lakni magyarán, szépen magyarán mondva. Jó, szép. Podľa mňa zaslúži potlestu 26,3 decibelov a už mi hýba koncovka odtiaľ, takže... Dám ti mikrofon, už mi jebe z toho slnko. No, ktorý? Ani ty. Ja. Robíš? Čau. Ahoj. Ani ty. Ja. Robíš? Čau. Ahoj. Ani ty. Ja. Robíš? Čau. Ahoj. Tam máš autička. No. Na, ezen is van kitufogó. Mindegyiken van. Érdekes, elektromos autót még nem megy. De miértünk elektromos autót? Igen. Oni, vieš, taký dážniček na kameru. Asi áno. Práca? Áno, palubná doska. Ale to je veterán, ne? Áno, tento veterán. Hej, a toto si čo musel študovať, že jak to bolo kedysi, či to je podľa požiadavky? Musím, viete. No. Strešný kapacít, verný, najväčšie je
Palubovka, dvakrát bol to prečelník, lebo to taký gumová. Aha. Viete, No. originál to iba plech má. Originál. A tento taký gumová. To Aha, dvakrát parádne. som to prečelnil. A toto všetko, ale ty si vlastne aj toto robil? Áno. Aj strechu? Strechu nie. Ne? Cabrio to tam učilo. Aha. Krásne? Krásny. Škoda Felicia, to už ja keď som bol malý, som o tom sníval. Keď som bol malý, A už vtedy boli staré. už to vtedy bolo staré, no. Už vtedy to, Není sú pôvodné tie sedačky. no. Mňa na tom nezáleží, aby to absolútne bolo Ja jasné. podstatné. Vy to chcete podľa seba mať. Áno, by to mne slúžilo, je to aj rozšírené. A nevadí, keď vás natočím s tým autičkom, hej? Ja to nerobím. Krásne to je. Tak mi povedzte trošku o tom aute nejakú históriu, viete? Má 65 rokov. No. A čo, odkiaľ ste to kúpili od novoty, či staršie zrekonštruoval? 65 rokov To- to má to auto. A vy ho máte 65? Nie, 54. Aha, takže ste ho kúpili nejaké 9-ročné, hej? Áno, ale mali len 5-6 tisíc kilometrov. Takže v podstate od novoty, no. Nie, ale bolo to skoro ako nové. Ale ja som tam už len asi 6 krát motor a to všetko porobené. Koľkokrát ho chceli od vás kúpiť? No, Asi, po odcestovaní 1200 metrov priskočil ku mne jeden Nemec a hneď mi splaku ponúkal 70 tisíc eur. Ne, to sa nemôže predať. Toto teraz, to každým to je jak v banke uložené peniaze. ale ja mám aj peniaze No. bez toho, takže Ale zoberte, že keď to je to auto, stále lepšie, stále vyššia cena. ešte vám ukážem aj motor. No ukážte. Lebo aj to mám prerobený len pre vás. No paráda. Musím sa dať takto. Ja tam mám 105 koní. 105 koní? Ale veď pôvodne to malo možno nejakých 35, nie? 50. 50? Tam sa dával asi športovejší motor. Próbálme kúzňať s tebou motnete. No, képzeld, megengedett ezzel a Bowden. Takže pán netrvá na tom, aby to bolo doslova rovnaké jak nové. Má to trošku upravované. No, aha, vidíš to. Toto lano sa mi uvoľnilo. Aha, to nevadí, veď to sú staršie auta, tie treba stále robiť. No, Potom sa horšie otvára kapot. áno. Takže čo tam je teraz, jaký motor? To je 1600. 1600. To je 1203. Aha, Z posledného typu je Kedy to. si také noto no, on V tom vychúpal. je rozdiel, že to má takéto otvoko vyšší blok. aha, Nižší. A že má plnokurzo prietokový čistič oleja. aha. A má, no a samozrejme spojka je dobrá, lebo tam je sax. Vpredu a vzadu sú tam semeringy, takže tam nečistie olej. Parádne, parádne. Ale to je 4-miestne, hej? No. A toto nad tým oknom, to je originál? To tak To je do strechy robené. dorabané, hej? Škoda Felicia, ale nie tá, ktorú my bežne poznáme, ale Felicia pred Feliciou ešte. Škoda Felicia kabriolet. A robili ste si všetko sám? Áno, okrem striekania. A čalu. To je perfektné auto. Parádne, no. Aj tí sedačky, to sme teraz dávali, že to bolo vyššie, z boku sme dostávali. My Dodge Challenger. Taký červeno-čierny.
Felkészülni, vigyázz, két, rajt! Gyerünk, most posztbudóval tapsolni, gyerünk! Gyertek tapsolni, aki úgy gondolja, szeretne felni tartó versenybe beremezni, gyertek! To jeszcze si myslíte, že ešte vyskúšate, že nie diskužení, poďte kľudne sa zaregistrujte ešte. Máme 5 súťažiacich. Poďme, pozbudzujte, tlieskanie a tak ďalej. Poďme. Držíme. Nagyon ügyes. Ez az. Nagyon jó. Már nagyon rezeg az a kéz. Ez fog fájni a hát. Jó, szab. 1.16.46. Igen. Gratulálunk, Potles. Výborne! Gratulujeme, šikovná. Syny, vigyázz. Right. Tartsuk jó, erősen. Držíme silno. Mysli také, gondolj valami rosszra. Azt sme cvičili. Takže. Raz, dva, tri, start. Pozbudzujeme, Potles, poďme. Anka! Poďme, držíme pekne. Pozrite tie ruky, tak vystrete, tak to má byť. Chytím, uchlopím, ja chlapa, ty si môj. Tak to má byť. Možno aj tancovať. Nálada je dobrá, počasie výborné. Nagyon jó a muzsika, jó a DJ, jó buli, jó hangulat, szép autók, nagyon jó az idő. Mindenkinek köszönjük, aki ellátogatott máma hozzánk, nagyon nagyok voltunk. Ďakujem každému, kto dneska prišiel a s nami trávite deň, ste super. Jedna minúta. Super. Tu sa niekto trénoval asi. Poďme, Potles menší, Potles, podbudujme. Poďme, vydržím. 1.20. To je ono, stop. 1.24. 17. Tamsa Viktória. Gyere. Most mutasd meg, mit tudsz. Ale noha sa mi trafne. Remélem átvettél otthon. Hogy? Aztán egy hamburger. Füstre? Amit nem csinált meg, vagy nem vittál valahol. Úgyhogy mondd meg át, azért faszul az ember. Tartom. Bírom. Držíme. Silné ruky. 1 minúta 8. Super. Veľmi dobre to ide.
Korčuk. A hudbu počuješ to? Poď blízko. Ono to není tak počuť, ale to sú rezonancie. Strecha. Áno, aktívny je už merač, takže môžeš spustiť kľudne. To 51,6 151. Úgy. Tartom. Pozri, Bírom. aj toto už je veteránik. Jól lesz az. Táto Lada. Držím. Toto starý náš známy, teraz dorazil. Chlapci prišli, kde mám svojich pomocníkov, hol vannak a segédeim? Autókat kéne parkolni. Toto jak je nízko položené. Haló! Atika, légy szíves, menjél, parkoltasd őket. Oda jöhetnek mellé, a kék mellé, a Ford mellé. Haló! Ford mellé, gyertek ide. Ide, előre, oda Ford mellé látnak. Kinyújtom a kezem. Úgy. Másikat is, fehére. Aby ste vedeli, aké to je. Nepopas. Popas. Jó. Minek alszott? Még valaki volt? Annyi volt? 253. Kde sú reproduktory? Tu sú. Vidíš? Ideme donútra. Chladiť. Musíme sa chodiť chladiť do auta, lebo je tu tak vrúčo, teplo, že potrebujeme klímašku. Fuj, tajba. Myslím, že všetky tie, čo sme robili, to oné. Áno. Dobraj si efektívne čistenie a starostlivosť. Anna Anger. Ideš. Polož tu na zem. Janka. Fibing back. Dobre. Viacej do toho mi dali aspoň 2 pokusy. A hodila si najviac zatiaľ? Napíš sa koľko. Sa tu merá, hádže. Ja som videl na to, že je tu všeličo. Predtým, že nie si spokojný, takže... Každý si tu vybere, čo chce. Je aktívny merač.
keďže je teplo, ja neviem prežiť túto vonku, lebo sa tu uvarím. Ja musím sa ísť chladiť do auta. 129. Ďakujem ti, pán, ktorý si vymyslel klímu, lebo bez klímy by som to nevydržal. Fuj. Výbuky takto z diaľky momentálne z auta. No a myslím, že teraz ide Zoli organizovať slalom tu na tejto ploche, čo je pred nami. A zrejme tam budú jazdiť okolo tých kúželov. Uvidíme, pôjdeme to natočiť. Ideme pozrieť tuto, že by to bolo. Takže v Cúvani to bude. Cúvajú. Ideš cúvať, Janka, o tom? Jakým? Dobre. Teraz vlastne robí slalom náš organizátor, a celkom mu to ide. Čo treba vedieť, okrem toho, že je 5-0? Liter 16, je tam H5 upravené koncerty. Bolo. Tam malo 21,5. Uvidíme. No, bol už merané auto, 121 a niečo bolo. A uvidíme, čo je tu u nás. Moment. Merač je aktívny, takže môžeš. ...123, teraz dám na druhú stranu, hej?
Takže teraz to prehodí na tú. Pekný zvuk to má, môžeš. Rovných. 123 decibel kerekel. Stačí, či ešte chceš? Stačí? Dobre, ďakujeme pekne. Pekné auto. Čo tu máme? Medailu? Vyhrala som druhé miesto v hode brzdovým kotúčom. Ty si druhá najviac hodila? 6,40 som. 6 metrov 40? Paráda. A kde ťa to vyhlasovali? No poďme tam pozrieť. To pani bola tretia. Ktorá? Megengedett minden. Ott nyitva, Áno, áno, ona hodila viac, no. Takže teba vyhlasovali, normálne Angel. Gratulujem. Ja som sa na toto prihlasovala. Možno chceme medailu. Osmička je šťastná. Jedna už beží. Beží. Anka ide. Hrala. Čo máš? No super. Čo to je? Karvak. Turplová si, to je dobré. No, takže začneme kategóriami, jak to bolo aj hore, lebo nevedel som, že jak začať, mám tu tam mať kazdaný. Tak ešte raz nejde sa mindenki, aki eljött. Ďakujem pekne každému, kto sa tu dneska zúčastnil. Boli tu veľmi pekné auta, ťažko sa rozhodovalo, tak je vždy. Snažili sme sa oceniť auta, nie toho, koho je auto, jak na niektorých zrazok robia. Úgyhogy szerettünk volna úgy
osztani díjakat, hogy nem úgy, mint sok találkozón, hogy baráti alap, vagy haver, nálam nincs ilyen. Úgyhogy autót osztályozom. Úgyhogy začneme kategórie top 15, top 15 autóval kezdjük, jó? Úgyhogy első autót ide kérem. Első autót ide kérem, Téglás Erik, Ford Mustang. Ďalog, Piešky. Druhé auto Arnold Habardík, Xara. Tak, toto som chcel počuť. Tlieskáme, tapsolunk. Gratulálok. Ide álljatok, aztán majd fényképet csinálunk. Toto sú stromy z môjho pohľadu. Takto to vyzerá, keď ste už dlho niekde, tak potom už takto natáčate. Takto, vidíte? Takto. A pozrite sa, to je nebo. Nebo, a toto je ruka moja. Dinosaurus. Krokodil.
ja a Anka. Čakáme teraz na to vyhodnotenie. Ale sme strašne smední. No na tomto zraze to je Brutus. Taká teplota. To je neskutočné. Je nám teplo. Nevieme tu vydržať. Je to úplne brutálne. No a teraz nesie Anka. Čo? Čo nacvičíš s tou kamerou? Dojdem, vypýtam si hodok, potom tam dojde chalán, vypýta si ten kofoly, čapuje a ja večer poviem, že ešte ten kofol bude k tomu. A po chalánovi čapoval skôr ako nie. Ale dúfam, že mi necháš kofol. To som nám kúpila obidvom. Ja som myslel, že aj sebe si kúpila. Vidíš, že by som niesla dve? Pôjdem ti kúpiť. Idem ti kúpiť kofolku? No musíš dám si teplúčať. Matko. Ale keď som sa tam ja rozcapil... Ale nechal som ti trošku. Trošku som ti nechal. Až tak ďaleko? No a čo si hovorila? Že čo? Neboj ďaleko, musím sa tam možný. Neboj sa, keď nás budú volať, budeme